Napriek informáciám zo Slovenskej správy ciest cesta medzi Galantou a Sladkovičovom bola nakoniec otvorená pre motoristov už vo štvrtok. Pôvodne sa predpokladalo, že komunikácia bude sprístupnená až v sobotu. Na základe ohliadky stavby sa rozhodne o termíne spustenia premávky predbežne 25. júna. Rozhodujúce je vyjadrenie dopravnej policie. Rekonštrukčné práce začali v marci. Financované boli zo zdrojov Európskej únie a zo štátneho rozpočtu. Pôvodný cementobetonový kryt vozovky bol vymenený za asfalt. Cena zákazky sa pohybuje okolo 5 miliónov eur.